Dnes sme si prišli s našimi včielkami porozprávať o tom, aký je rozdiel medzi obnúškovým peľom a pergou. Obnúškový peľ, ako tu vidíme, je to komplex vitamínov, hlavne B-čkovej rady, minerálov, aminokyselín, makro-mikroelementov. Včeličky si spracovajú do takýchto malých guličiek a tento obnúškový peľ ako svoju potravinu, bielkovinu si nesú do úľa a tu zhutnia do týchto buniek, zalejú tam medom, zakonzervujú a prechádza tam fermentácia, mliečne kvasenie. A z toho vznikne nám perga alebo včelí chlieb. Už vizuálne vidíme, aký je rozdiel veľký medzi obnúškovým peľom a pergou. Perga obsahuje všetky vitamíny, minerály ako obnúškový peľ, ale tým, že prešlo tam mliečne kvasenie, obsahuje ešte probiotika, prebiotika, koenzym Q10 a tým je ľahšie straviteľné. Preto perga je vhodná na traviace problémy, na hnačky, na zápchy, určite na očistú pečene, obličiek. Veľmi dobrá na krvotvorbu, kto má málo hemoglobínu, na imunitu pre deti a dospelých, proti starnutiu, na omladnutie. Obsahuje veľmi veľa beta-karoténu, tak tiež veľmi dobre na zrak. Pre športovcov, pretože obsahuje 50% aminokyselín a tým dodáva športovcom bielkovinu. Pre vegetariánov, pre vegánov. Takže môžeme povedať, že pre všetkých, ktorí potrebujú doplniť živiny, vitamíny, minerály, pre týchto je vhodná perga. Ako by sme mali užívať pergu? Povieme si o dávkovaní. Pergu užívame dvakrát denne, ráno, obed. Vo večerných hodinách ju nekonzumujeme, alebo by nás nabudila. Deti berú 2-3 granulky na deň. Dospelí môžeme zobrať aj 10 granul na deň. Môžete si to dať do jogurtu, smoothie, môžete si to posypať jedlom, ale najlepšie urobíte, keď si zoberiete takto do úst, prehryzete so svojimi slinnými žľazami, premiešate a takto všetky tieto zložky sú lepšie strebateľné. Taktiež perga regeneruje každú jednu našu bunku. Preto nezabúdajme. Zdravie prilieta na krídlach včiel.